Takže z Barcelony je rovno na Kysuce. Prišla taká chuť, alebo také nejaké vnútorné nutkanie, že človek by sa mal vrátiť domov. Takže to bol ten spúšťač. Zohnali sme chalúbku, začali sme sa o to starať, opravovať a postupne to išlo. No. Keď sa vraciaš z tých svojich ciest, toto je tvoja základňa? Presne tak. Na chalupě v neděli v 16:50 na Joy Family.